V dnešnom videu sa budeme snažiť nezaspať. Vidíte? Niekde tam vzadu, a tu je nevidím mňa. Zero. Tu hneď je Xero. No tak to. Najlepšia taktika je ich pušovať a radšej nedostať push. To je asi najlepší nápad, čo si ťa mohol napadnúť. Joy, zachraň ma. Nechaj mi tu posteľ, nepúšťaj ma. Ne. Ja ťa pušnem? No a teraz musím relaxovať. 10 energie. Ne, teraz mi takto šťuchol. Mám už iba 4%. Ja mám 13. A už som. No ja mám 7. 1. A som zaspal. No takže vidíte, nová hra začala. Teraz je Zero tam odo mňa. A ja som od Zera jednu posteľ ďaleko. Pušnem tohto typka. Nesmieme. Ty hneď tu. No takže stratégia pre tentokrát bude asi iba ležať na posteli, ale ja neviem pušovať. Ja som si použil vankúš, trvá už mi iba 300 sekúnd, takže ja použijem vankúš, budem teraz iba ležať. Koľko máš percent? Ja mám 54. Ja mám 14. Asi to vyhráš? Nie, ešte tam vzadu to má zelené. A to by pre teba bolo veľmi ľahké, že ťa pušnem. Pušnem aj tohto, aby som ti pomohol trošku. A spím. Spíš. Ty si kúpil nejakú obranu, čiže ja ešte na posteli ležím. Spím na posteli pekne. Ale oni mňa nemohli pušovať. Dobre, dúfam, že... Ale vidím, že asi prehráš. Asi už si aj Mám zaspal. 11%. Nie. No takže asi sme už obidva zaspali. Takže my už sme v ďalšej hre a hneď to zo začiatku pôjdem dvoch pušnúť, alebo jedného. Viem, že nebude chcieť vrátiť, ale chce to vrátiť. Teraz som použil vankúš z minulej hry, na ktorý som úplne zabudol. Myslel som si, že som ho použil, keď som si ho iba kúpil a teraz predo mnou sa tu bijú. Ja musím si dávať pozor, bo určite tu zo všetkých mám najviac percent. A kým mňa nikto nepušne, tá na 20, už 18% bude mať. A tak to nepušnú. Nech už mňa Takže relaxujem. Teraz som imunný. Takže pušnem aj teba, Zero. Joj, to Pušnem je tohto. Oni sa s mnou hrajú jak s nejakou Pušnem ho. loptou. Dobre. A budem relaxovať. Joj, ja už som za chvíľu. Budík, ne. Ja som z budíku utekol. Tak, ja už som zaspal. Ja ešte nie, ja ešte použijem vankúš. A som hneď v range toho budíku. Teraz spím na posteli a myslím, že aj to prežijem. Mám 53%, čiže určite najviac. Pustím tohto. A idem relaxovať. Jemu sa to nepáči, ale ja mám vankúš. Dobre, pušnul som ho. Tu na ťa vidím. Musíš vyhrať. Pušnem ho ešte raz. Utekam. On to pušol. Poď na ňo. Nie, ja idem relaxovať. Lebo mám 5 sekúnd ešte nezničiteľnosť. Alebo proste tak. Kúp si dačo, dobre. A už nemám peniaze a teraz už iba je to na tom, že kto vydrží dlhšie. Alebo na tom, kto si... Koľko máš percent? 23. Aha, tak to asi nemáš. A musíš ísť pušnúť toho Jendela, ako sa volá ten skin. Nie na tom toho, na tých, ktorí majú oranžové percentá. Jeho pušnem. A on má ešte vankúš na 6 sekúnd. Tak za to neviem, či dám. Takže som zaspal. Túto hru už jeden z nás určite vyhraje. Máme taktiku naplánovanú. Budeme pušovať ľudí zo začiatku, aby mali menej percent. A ja mám strategické miesto rovno tu vzadu. Takže by som mal byť v pohode. Použil si, tu ukazuje, že si použil ten vankúš. Čiže Počkej, kde si? ja som na úplne druhej strane než ty. Áno. Ja som tiež tu vzadu. Ja nemám peniaze na tie vankúše a veci. Ja budem iba ležať.
hneď čo mi dojde časomiera na vankúš, tak pôjdem pušnúť typku vedľa mňa, bo má docela dosť percent. Ja položím. Pušni to pred tebou. Nepúšnem nikoho, lebo by Pušni som... ho. Nie, lebo by som... Buchni ho. Daj. Pušnem ho. A idem relaxovať. Buchni ho. Má menej percent než ja určite. A idem ja pušnúť. Pušnul som ho naspäť. Pušni to tú typku, ona má veľa percent. Puš. Aha, tam. Pušnul som ho. On asi pôjde po mne. Nie, on ide relaxovať. Mám 60%, presne. Nemám peniaze na nič, takže pôjdem pušnúť typkov, aby som získal nejaké peniaze. Ja idem pušnúť tu toho s vankúšom. Rovno idem relaxovať. Mám 50%. Idem ho zase pušnúť. Typka tu hneď vedľa mňa. Poďme sa na ňu zoskúpiť a ideme na ňu. Idem relaxovať. No, za Idem na chvíľu tohto bude budík typka. kde. Hej, choď na tamtú typku, ktorá má oranžové tote. Áno, To sa nepodarilo. hlavne na mňa nechoď. Teraz musím spať. Myslím, že to máš šancu vyhrať. Áno, Ale tak to vyzerá. Tam, prišlo. choď na to, Idem na na toho. druhej strane. To vyzerá, že má najviac percent. A už spím. Dobre. No, takže teraz to asi nevyhráš. Lebo tu jeden má veľa percent. Jo, to nie je fér. Musím si ísť rýchlo ľahnúť. Kúpim vankúš. Škoda, že na strede tej mapy nie je žiadny energy drink alebo niečo. Áno, Alebo nejaké kafe. už iba 2. Mám 30 sekúnd ešte vankúš, takže dúfam, že ten so žltými to nedá. Ten má 33. Ja teraz momentálne som v top 3, hejže. Si v top 4. Nie, tam ten typek už spí. Aha, top 3. Tu jeden tiež zaspí. Je coffee. Nie. A už má ten. Fúha, dúfam, že... No a No asi tak si ja už prehral. som dead. Už som zaspal. Sekunda a... Teraz to vyzerá tak, že nás je tu oveľa viac. Už mám aj na vankúš. Nebudem ho používať, nechám si tie peniaze nakoniec. Jeho pušnem. A tak ho nepušul som ho. Spomalené to aj. Nevadí. Vidím, že ty si tam na rohu a s takým sa tam pušuješ. Nepušuj iba mňa. Nie, do mňa nepušuj. Nepušnem ťa, alebo... Aha, ty mňa si pušnul. Toto typka to bola. Ja pušnem typku naspäť. Dobre. Poďme na toho robota. Ideme na ňo. Pušnem ho. Jak sa ten Relaxujem. typek v tej... Uzail. Ale iný, ten úplne vzadu. Tak to neviem. Ten zelený mi. Choď kúknuť, alebo tak... Ne, nemôžem. Ja... Má dlhé meno, či krátke meno? Nie. Kúpujem vankúš. Ešte ho Na dekoho použiť... použiť na takého stamade. Alebo použijem na random toho. Dobre, použil si to výborne. Už. Použijem vankúš. Ale som to iba na jedného. Joj, som vybral na najhoršieho, ktoré som mohol. Tak túto hru asi zase nevyhráme. Tam je veľký budík. Použil som budík na tamtého. Ale mohol som ho použiť na toho vedľa mňa. Ale ja neviem, jak sa volá. To som nezaspal. Musíme na to ísť strategicky. Takže pušni jeho. Ja ho pušneme tiež, aby zaspal. Idem relaxovať, lebo mám vankúš. Daj mi vankúš. Nemôžem ti dať vankúš. Poď mi pomôcť ho pušovať. Nie, ja šetrím energiu. Nie, poď mi pomôcť. Ja šetrím energiu. Nie, poď mi pomôcť. No to ti pomôžem. On ti pomôže, on pomôže aj keď si ho pušneš. Musíš ho ešte raz pušnúť bez toho, aby ho... OK, utekaj od neho, utekaj. Idem tu si relaxovať. Ale však to si mohol ísť do toho. Je predo mnou, ja potrebujem získať nejaké peňažky. Pušnem ho. On mňa pušne späť.
Ja ho ešte tiež pušnem. A zasol som. Takže to už od nás bude všetko. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, zdieľajte a čaute.